2, 2, 1. Vítajte späť pri ďalšom videjku. Toto je part 2 Marty a Ivana, ako spolu pestujú rastlinky, nazvieme to, pre živobytie. Je tak, Martuška? Jo, tak, odkedy berem tieto rastliny, mážem si ich na oči, tak lepšie vidím. Aj som prestala škôliť odtedy. No, dajme tomu, že tak je. V poslednej epizóde sme znásilnili vlastne toho Černocha tam dole. Obrali sme mu trón. Čo ma zaujíma je... Začať ďalšie... Jau, piče. Sme si kvít. Dobre, môžeme začať druhý deň, lebo sme to neukončili deň. Vomp. Low-key, Kirky, genuinely. Zabudli sme zobrať dead drop. Dobre, čo tu máme? Unlock 10 customers. To je všetko. No poďme na to. Všetky objednávky dávame na večersárky, lebo chceme cash euro-dolár navyše. Každý cash euro-dolár navyše je dobrý cash euro-dolár. Takže poďme teraz obťažovať ľudí. Koľko chcem veggies? Chcem mi minimálne 50. Pustite ma dnu. Mala by to byť 24 jak Malácky. Malácky menšan. Jak tu okradám ľudí? Prečo čo brať sa? Samozrejme joky. Hej! Marta! Nemám! Ty skurvený susedia na mňa znova zavolali policajtov! Včera som fucking cooked, idú po mne nejaký skurvený fízli. Nekúkaj sa mi na riť. Daj im čo proto? I bet. Kurva, on vyťahol búchačku, Tome! Kurva, on má búchačku, kurva, do píči, nebo mne ikára! Nevieš sa trafiť, ty kokotko, on úplne strašný mit, tiebe. Do píče! Srel ma do ľavého vajčiska! Toto asi nebol najlepší nápad. Keď to fakt nové nege... Nevadí. Samo sa Juloš, hej. No myslím, že sa na nebudú vedieť dostať, či? Pôjdeš potom zaplatiť dep, keď ako budeš mať čas? Neviem kam, ale hej, skúsim. Za Dance Hardware. Tak už som tu. Pardon, Hlina mi nabehla do pľúc trošku. Hlina? Hlina! Hlina? Však som zasypávala som ďalšie rastlinky. Vieš, že sa idem kúpiť do Danového Hard Sphere Store? Dobíte, moje varloto! Kde je Danko? Tu je Danko. Idem si... Tak čo sa stane? Tak sa píči. Tak. Idem si kúpiť trash grabber, lebo... Nekapuj ma. Lebo ja som tiež taký trash. Ujo policajt, ale však pauzu rupiče. Ja ho vidím, jak tu stojí, kde si. Ty si skakal hore po budove, či som to zavidela? Som bol ja. Jaký je pyšný čávo na seba. Ty čo robíš v basemente? Som v sewers, dúfam, že tady nejsú nejakí mafiáni. Môžem skočiť dovnútra? Dúfam, že ma koľko neznasilní. Ja ti to prajem. Nevie prehľadať koš, žene ten vyjebanec. Ty si kohočí skurvený do piče! Oni za mnou vošli do sewers, ty kokot, čo ti jebe? A normálne ja som vlezol do odpadkového koša, ty kokoti tam otvorili ho. Kejso, poď sem. To mňa hovoríš? Stop, nigga. Najvažka.
fuck did you just say, nigga? Mohol som Že zajebať toho černého koupa. Poďme znova zabiť toho černoška s tou korunkou. Jasné. No ťa skúšam. Nechcel som ťa udreť, ja sa ti veľmi ospravedlňujem. Dík sa taký. Pick up mushroom. Môžeme ju zabaliť potom. Výborné, kde si ju našla v sewers? Tomu vežeš, sewers. Vyliezla som a neviem kde. Hej, pán policajt, môžem ma zraziť. Ale jebe ti ty... No, ty si černá piča, poď sem, sa mi. Ale ty chceš kresličiť, kurva, černá policajna. Že si čo, ja sa bojím taseru, ty kurva, vyjebaná. To si myslíš, ty špinavá kurva. Tam. Ale ty piču, ty policajná kurva, vyjebaná. Ty ženská vyjebaná zo zbraňou, čo ti jebe. Radšej do kuchyne, ty piča. No poď, bráško, dostaneš pesiu, ty kokot. Toto kebyže s vami vyrol, tak si mŕtva. A šťastie, že toto je videohra, ty kurva. Pesť. Poďme ešte jednu pesť a si skončil. Ešte jednu pesť, kamoško. Piče, ja som zabudla poliať, ničom nerastie. Kokot. Tak si kokot. Kde nájdem Peggy? Áno, nechceš? Peťo! Peťo nechce, áno. Ja sa ti veľmi ospravedlňujem. Peťo, ty kurva. No, ale Peťo sa nám ozve. Neviem kedy. No, jak budeš na to reagovať, keď sa zobudíš, ty kokot. Tak som zase dostal. No som tam. Policajná špina. Let me in. Can I come in? Fuck you, nigga. Rank of Hoodlum 5, aby sme sa tam dostali. Charles Dickinson? Ne, čo robíš ty kokotko? Jebe ti ty policajná špina skurvená? Toto čo bolo? Toto bolo unlawful arrest, nigga. Pajdi, nigga! Ten mŕtvý policajt je to od teba? 90% chance. Kokot bude ich o chvíľku viac, keď si takto budú koledovať títo negry vyjebaní. Môj valato! Pozerám, že by som si dal pri policajnej toto, pri benzínovej Čau. si vyjebú. Skorej tým lepšie. Môžem ísť sem? Videli ma, jak som sem išiel? Videli ma... Čo to kurva? Choďte do piče, neblokuj mi cestu! Dobre, chceš biči? Ale 4. To som nevedel, to musí byť nejaký nový upgrade. No nechápem, prečo mi také rešlo hra. Ty si koľko ľudí zabil pre Boha? Otázka není, že koľko som zabil, otázka je, koľko sa mi nepodarilo zabiť. Tu nemáš normálne, že ani kurzor do piče na zbraniach. Tak to je crazy. Čau, máme 3 pištole a 3 zásobníky. Na streche je laundromat. Niekoho mŕtvolku. Co ti jak podarilo byť hore na laundromat? Počkaj, však tu je zajebaný kop. Kde je zajebaný kop? No pizel. Baška, jak si ho okrádla, prosím ťa? Čo, chytíš mu prdelku? To ide aj keď je na zemi? To chytí, keď je na zemi, ale možno som už nejaký vykradla ja. No ja si práve teraz zabíjam čerstvých. Dobre, A ja tak som super, že tak toto kebyže, no tak už sme chill, Baška, už sme vyhratá hra. Ty si zobral tú pištol z domu, čo som ti hovorila? Áno. Hebe som mám 7, mám 2 pištoly ešte. Ty si v kasine? Hej. Výborné, pík, stojíme. Pokiaľ nemá SO, tak sme chill. Poď jebe, ty kokot lúzersky.
Máme 169. You know what, you fucking nigger? Kurva na negrice. Dobre, uvidíme. Môj bože, toto je... What? Nová stratégia? To chceme kedy pridali? Ty proste môžeš zastreliť ľudí a proste ich iba okradať, keď ich zastrelíš. Však to je super. Tak toto je dobrá kasino stratégia, ty vole. Tak by to malo byť. A ešte do pawn shopu môžem ísť odniesť potom vec, ktorú Zbraň môžeš potrebujeme. ísť odniesť do pawn shopu, myslíš? Piče. Nemusíš, no. Hell yeah, to sa mi ľúbi, to sa mi ľúbi. Nevadí. Žijem. Ten kokot ríšavý Austin nám nezavolal policajtov. Čo ti sakoval, či čo? Hej! On tam nič nemá ovačku, úplne chudák je hudobný. No som ho okradol, čo tohto? Jaj. Má tam niečo? Má pilulky Dobre. a Red Bull. Tu hore je Dan? On to píva? Čau, Danko. Áno, pre $10, do píče, to sa nehábe. Poď na ulicu, došli svine. Idú si po teba, hádaj po mňa. Tu sú za tebou. Je černý policajt! Došli mi na boje, starý. Nevadí, však okradni si teraz nových. Ja mu dám baterku na výmenu za zbraň. To je pík. Braška, tu, o tomuto zovier, tomuto. To už som zobrala. Výborné, tak poďme naspäť, on čeká a mám píči. Poď do krivu. Ty si zabila Dana? No, vyliezol von z domu. Si to pýtal. Ja si to pýtal sám, keby sú za mojou prdelou. Ty dokážeš nejako, že deloadnúť zbraň? Dobre, zajtra áno, ich idem predať tie zbrane. Nechaj si jednu a nechajme si magazíny a to je všetko. Ja nemám pištol. Dám ti. Dobre, Dead Drop je v skateparku, ale asi ho vezmem až ráno. Máš Musím zbraň vás vnútri, teraz aj pomôcť. magazíny tam sú.